Poďte sa pozrieť na moje poobede v práci cez sviatok práce. Po obede nikdy nesmie chýbať káva, ktorá ma nakopne po obedňajšom útlme. Popri nej som si vyložila riad z umývačky a mohla som sa pustiť do pečenia. Piekla som veterničky z odpalovaného cesta. Pomedzi to, ako sa mi piekli, tak som si urobila malinovú plnku, ktorou budem zajtra plniť makronky. No a keď sa veterničky dopiekli, tak som už mohla ísť na pečenie tých spomínaných makroniek. Piekla som 2 druhy, malinové a čokoládové. Ako vidíte, na farbenie makroniek používam čisto prírodné farby, čo sú liofilizované prachy z ovocia a nie žiadne gelové farbivá. Makronky som si nastriekala a dala som ich upiecť. Pomedzi to, ako sa mi makronky piekli, som si pripravila slaný karamel, ktorý mal ísť nielen do veterničkov, ale aj do tartaletiek. No a nakoniec som sa pustila do laskoniek. Najskôr som si spravila škrupinky od laskoniek, no a laskonky som dala následne piecť a urobila som si ešte základný žltkový krém, ktorý sa používa do plnky na láskonky. Kým sa mi láskonky dopekali, som čakala ešte na zákazničku, tak som si urobila poriadok, poupratovala som, umýla som riad a mohla som ísť pomaličky domov.